Tak. A ideme. Živite ľudie na blaho svita a našmu vladovi mnohaja lita. Mnohaja blahaja lita. Mnohaja blahaja lita. Aby bol zdravý i spasený. Aby bol zdravý i spasený. Mnohaja blahaja lita. Mnohaja blahaja lita. Živio, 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 živio. Mnoha leta, živio. Mnoga leta, živio. Živio, živio, živio. 100 ľad, nech žije nám. 100 ľad, nech žije nám. 100 ľad, nech žije nám. Nech žije nám. Na zdravíčko. Kamaráti, ďakujem za gratuláciu aj za to, že ste sa zúčastnili. Na zdravie. Potom budeš dekovať. Nech sa ešte dlho takto stretneme. S Zdravíčko, radosťou. na zdravíčko, na zdravíčko, na zdravíčko. Aj ten točí ešte? Áno, na zdravíčko. Tak z ktorej strany idú, no? Na zdravíčko, na zdravíčko. Dolný koniec. Ahoj. Na zdravíčko. Na zdravie. Na zdravíčko. O, pardon. Nevadí. Pane šediteli, jeden šarík desiatku. Nemáme. Ja si dám, že nemáme. Budeš veľa kúpiť. Povedz, mám, ale nedám.